Medzitím Douglas doma sám v takejto noci. O druhý deň neskôr. A Douglas teraz ráno. Sakra, to si za mňa robíš veľkú srandu, že možno pôjdem neskoro. Nejdem nikdy neskoro, len som dostal nejakú misiu, kde musím ísť čo najrýchlejšie, lebo keď tam nesihnem s mojím brutálnym autom, tak to bude celkom trápas. Takže musím tam ísť. Idem tam. A ideme tam. Teším sa aj s mojou brutálnou jazdou takýmto veľkým fárom. Teším sa. Ideme. Budeme už tam. Sme presne tu. Tu je to McDonald. Veľký McDonald. Takto vyzerá aj zvonku, takže ideme tam. Fúha, McDonald. No a tu mám pripraviť jedlo a ísť domov, ale však to jedlo tu už je. Tak okej. 1, 2, 3, 4. No a ideme domov až takouto cestou do môjho nového estate baráku. Ideme hneď tu, takže ideme tam. Fú. Tam bočiť, idem čo najrychlejšie. A viem sa nájsť konečne. Budeme tu. Vidíte, tu je cieľ auta. Tak. Zavieram. No. Ešte, že ja mám dačo kúpené od včerajšku. Takže sa celkom mám, lebo od včerajšku mám niečo kúpené a tu som ja spal a tu mám svoj komputer a teraz dúfam, že som nezjedol ešte tú pizzu. To je z toho, no, zjedol. Takže ideme na počítač tú pizzu objednať a ten počítač je hneď vedľa. Takže
musíme ísť tu k počítaču. Fú. No. Tak a o chvíľku bude tu pizza. Sa mi zdá, no. Niekto mi zvoní, tak sa idem pozrieť. Á, tu je ten pizzár. Sakra. Pane, ja si prosím tú pizzu, ako ste mi povedali. Dobre, tu ju máte, bude to stať 5,50. Čo? Dneska je všetko zdravé, bohužiaľ. Tu máte Robuxy, Bobuxy a ja sa idem nájsť. Asi budem jesť tú pizzu, kde u tejto telke by som mohol kúkať napríklad Sonika. Takže idem si dať pizzu. Pizza Italiano. Všetci šli hrezo z Brookhavenu. Fake správy. Dal som vlastne tú pizzu zohriať, lebo je studená. Tak ju ideme tak zohrať. A už je. A mám presne no, ja už mám pizzu zatiaľ jeden kúsok a idem, jak je táto tu telka, chillovať. Takže ideme tam. Nážať. Také chutné. Medzi tým spraví. Sakra! To už toto nie je možné. Veď celý Brookhaven je na polovinej strane pod celíčkým týmto. Jak sa chceme pozrieť, tak musíme ísť stadiaľto nahore a prejsť celíčky až ku kinu. Je to celkom dosť. Ideme! 360, čo to robí môj dron? A tu sa robia správy. Ideme zas do domu našho. Ideme tam. Som celú pizzu jedol. Takže už bude večer, tak ja pôjdem spať. No tak trošku je večer, už to vidno tam.
to bude sneh. Možno to tak vyzerá, že bude nakoniec sneh, no a nepršať. Tak čakať. Asi, že bude nakoniec môže. Wow, fakt, sneží. Máme tu sneh. No, ja sa musím poriadne obliecť, lebo je sneh, takže tu je moje auto, ktoré je studené ako prasa, čo by potrebovala zohriať, keď nakoniec sneží. A tu je môj šuplík, kde sa prezliekam. Takže ideme tam, rýchlo, rýchlo, rýchlo. Už to tam bude, už to tam bude. Mám tam bundu veci a jem. Už to bude čakať, hľadám veci. Bunda. Inú bundu nemám, ale len takúto modrú. Možno mám aj viac, podľa mňa. Sa musím kúknúť, no. Táto hreje, ale neviem, ako je perfektne hreje. Ale že či tu nemám nejakú lepšiu, sa idem kúknúť. Nemám tu lepšiu. Čakať sa. Potrebujem plášť, teda, no ja som zabudla, ako sa to volá. Šál, no. Ja mám iný šál, ale ide na krk rovno a ten šál je taký, jak sa volá. Tak proste šál, no. Fú. Poriadnu čiapku. No tak. A potreboval by to lepšie auto, takže ja mám 3 auta by som za VIP teoreticky mohol zobrať. Ale ktoré sa ja vyzerá najviac, že by mohlo hriať? Typujem, že najviac z toho bude asi hriať toto auto. Skúsime. Ukáž? Áno, fakt je teplo, dokonca tam má nejaký tryskač, takže ja idem zaparkovať obidve. Bo ja pôjdem tu a idem to do obchodu niečo nakúpiť. Aj keď som teraz jedol, potrebujem nakúpiť aj na zajtra. Takže normálne, čo to robím? Ja týmto aj odháňam sneh, tak to je dobré auto. To vyzerá, že toto auto je tak na sneh. Ja týmto idem, dávam prší sneh, tak to je super. No, ideme. Wow. Sme prešli obchod.
tak som zaparkoval ako pána Vinko, takže potrebujem aj mlieko pre moje proteínové svaly a také zdravé jedlo. Samozrejme aj Coca-Cola. No tak to pozrieme, není, ale nevadí. Ja už som nakúpil, takže ideme domov a ten dom je úplne ďaleko až tamto. Určite vidíte všetci, že ten dom je až tam, takže nemám čo hovoriť. Tak asi dobrodružstvo toto bolo. No, ľudia, toto video je u konca, bolo to z mojej dobrodružství číslo 1. Chcem robiť takéto dobrodružství veľakrát. Ak ste si všimli, mám na novo VIP a Estate a za VIP môžete brať 3 auta, takže VIP sa oplatí a mám takéto auto za VIP. A dokonca mám na počítači mojom aj tom server, vidíte, že hrám sám. Mám. Je to každý. Keď nie, tak je to trošku amba, lebo ja mám letačú kameru prvýkrát a dá sa ňu približovať kolečkom a odbližovať kolečkom. Ten, kto má počítač a nevie, ako sa zapína, no tak shift, čakáte a dáte P hneď. Čakať. A teraz. Vidíte? A prosím, máte to zapnuté. Takže, ak sa vám toto video páčilo, tak je like, odber a čus.